Čau. A vítam vás vo svojom ďalšom príspevku. Dneska aj s Pascalom. Lebo tento príspevok je o tom, prečo vlastne robím videá a prečo šerujem všetky svoje poznatky, a Pascal je jeden z hlavných dôvodov, prečo som sa na to dal. A má akurát 5 týždňov a je úplne najväčšia láska, úplne skvelý. Nevidíte ho, ale on moc nechce byť na kamere a teraz pekne spinka a snáď ho nebude vyrušovať, keď niečo poviem. OK, a dôvod, prečo robím tieto videá, prečo som začal s týmto vlogom, sú 2 alebo 3, uvidíme, kam sa dostaneme. No, prvý dôvod je, že za tých 8 rokov mojej cesty som prešiel všetkým od veľmi ťažkých momentov, kedy som nevedel prejsť na zastávku autobusu, ktorá bola pred našim domom, a musel som sa sadnúť v polke cesty. Po veľmi dobré obdobia, kedy som dokázal odbehnúť 15-20 km, dokázal som zase superiť s niektorými mojimi dávnymi supermi z orientačného behu a starých časov. Až po súčasný stav, kedy sa zase snáď dostávam do toho obdobia, kedy budem môcť superiť s niekým alebo budem môcť žiť plnohodnotný život. A ono, tých 8 rokov, keď sa tak spätne pozriem, nebolo úplne zadarmo a všetko si to vyžadovalo nejaké veľa štúdia, nejaký commitment voči svojim cieľom. Veľakrát som zase padol späť, to znamená, že keď už mi bolo dobre, ako kedysi moja trenérka mi povedala potom, ako som si vyvrtol článok 2 týždne pred majstrovstvami sveta, keď je koze dobre, tak sa ide nalačmíkať. Tak to býva, keď vám je už dobre, keď si sa cítite silný, no tak vtedy je nejaký koláčik a to pizza a človek už upúšťa od tých svojich cieľov. Každopádne fajn, že som sa dokázal k tomu vždy vrátiť a dokázal sa znova naštartovať. A je to v takých vlnách, ale taký je život. Sú dobré obdobia a zlé obdobia. A teda prvý dôvod je, aby som mal viac tých dobrých období, a moja motivácia je oveľa silnejšia, pokiaľ šerujem svoje ciele s niekým iným. Týmto pádom so všetkými, ktorí pozeráte toto video. A to je taký sebecký prvý bod, ktorý mi veľmi pomáha. Všetky vaše komentáre, či už povzbudivé alebo otázky, sú tie, ktoré ma zase posunú ďalej. Pretože keď sa niečo spýtate a ja to neviem, tak si to musím nájsť, doštudovať, aby som vedel odpovedať. Lebo neviem všetko a nemyslím vždy nad všetkými vecami. Keď som mal otázku od Jura Kovára, že či ketóza spôsobuje diabetes 2. stupňa, a ja som netušil. Prešiel som si nejaké články, niekde som to čítal, ale úplne mi to vyšumelo. A zistil som, že sa toho nemusím obávať, alebo že to nie je niečo, čo by som musel. Je to všetko pokus a omyl, takže uvidíme. A druhá veľmi dôležitá vec je, že za tých 8 rokov veľa ľudí navigovalo iných ľudí na mňa, alebo veľa ľudí ma approachlo, pýtalo sa na môj príbeh, na to, ako veci idú, čím som prešiel a čo je moje odporúčanie. Je to ťažké. Ja nedokážem povedať, že keď budete robiť to a to, tak reálne sa budete cítiť tak ako ja, lepšie, horšie, hociako, alebo budete zdraví. Neviem, každý sme úplne rozdielný a odlišný. Takisto je to tak strašne individuálne, že môžem iba ukázať, čo robím ja, a môžem povedať, skúste to, možno, že vám to pôjde, možno, že vám to nepôjde, možno, že vám to nebude pasovať, možno vyskúšate niečo iné, ale začnite niečo robiť. To je najdôležitejšia vec. Začnite, skúste raw, vegánstvo, všetkým som si prešiel. Začal som raw stravou, no zistil som, že nie v žiadnom prípade. Keď vidíte tie rozdiely, čo všetko som vyskúšal, a možno o tom natočím video, že čo všetko som vyskúšal, a tie rozdiely sú absolútne diametrálne. Na jednej strane som jedol iba čistú zeleninu a ovocie a neupravované, a na druhej strane teraz jem iba mäso a môj hlavný príjem je tuk a proteíny. Ale všetko ma to posunulo ďalej. Čiže keď budete sedieť, brať lieky a sťažovať sa, že všetko je zlé, tak sa nikam neposuniete. To je taký dôležitý odkaz, ktorý chcem dať hoci komu, kto pozerá toto video. Hej, a ešte som mal niečo tretie a teraz ma to
OK, tretia vec, Pascal mi našepkal. Je možné, že teraz ma sleduje alebo sleduje moje videá, alebo ma pozná veľa ľudí, ktorým nič nie sú zdraví, alebo teda všetko beží tak, ako má, nemajú žiadny problém, cítia sa vynikajúco a skvelá. Nechcem, aby to pôsobilo, že teraz niekomu prajem niečo zlé a podobne, ale môže sa stať vo vašom živote, že zistíte nejakú informáciu. Môže to byť niečo závažné, nezávažné, menej závažné a tak ďalej. Proste informácia nemusí byť úplne relevantná voči zdraviu. Môže to byť niečo, čo ovplyvní váš život. Ako ovplyvnila napríklad skleróza multiplex môj život. Vlastne v tom roku, kedy som mal prvé príznaky sklerózy multiplex, tak som bol 14. na majstrovstvách sveta v Austrálii a nikto mi nepovedal, že by som sa mal obávať o to, že môj život sa bude vyvíjať inak ako v mojej dráhe športovca a ďalšie ciele a teda. A môjim jediným cieľom v živote bolo fokusovať sa na beh. Byť majstrom sveta alebo získať medailu z nejakých majstrovstiev sveta. A zrazu vám povedia, že máte nevyliečiteľné ochorenie, ktoré reálne ani neviete, čo to je. Samozrejme, že vás to zasiahne a zrazu vám to otočí svet o 360 stupňov. Môj taký odkaz v tomto je Pasky, všetko je fajn. Je sa zastaviť, pozrieť sa na ten problém a napríklad ja som si pozrel všetko o skleróze multiplex, všetky možnosti, všetky A, B, C, D, nové výskumy a teda. Reálne som pár rokov iba študoval to, čo s tým môžem spraviť. A začať s tým niečo robiť. Začať sa fokusovať. A OK, zmenil sa mi cieľ, už nebudem majster sveta. Deal done, OK, budem mať nejaký čas, kedy sa s tým musím zmieriť, ale potom sa začnete fokusovať na nejakú novú dráhu a nové ciele. OK, zmenil som to, dokonca mal som aj nejaké ciele v práci, ktoré som musel prispôsobiť tomu, že mi už nie je tak dobré. Chcel som vždy byť konzultantom, veľa cestovať, lietať a teda. Áno, je to veľmi familiar, lebo teraz to robím, ale v prvom momente som si povedal, že OK, že asi to nebude také dobré a potrebujem nejaký job, korporát a teda. A teda namiesto toho, aby som začal v nejakej konzultačnej firme, som sa otočil na druhú stranu a začal som v korporácii a začal som pracovať na taskoch, ktoré boli jednoduchšie. Robil som z domu a teda a neletal som vôbec. Ale postupom času, ako som sa cítil lepšie a lepšie, som sa rozhodol, povedzme, opustiť toto teplé miestečko a začať novú éru môjho pracovného nasadenia. A zase som v konzultingu a teraz som presne tam, kde som chcel byť. A v podstate v rovnakom časovom období, myslím si, že plus minus robím presne to, čo som chcel. A vďaka tomu, že sa cítim lepšie, ale vďaka tomu, že som si zvolil nejakú cestu a rozhodol sa riešiť svoj problém. A to je ako, OK, teraz som povedal strašne veľa vecí, ale ten odkaz je veci sa menia a nedokážem si naplánovať svoj život od začiatku do konca. A keď vás niečo postihne, či už je to zdravie, alebo je to nejaký osud životný, ktorý zmení vašu trajektóriu, tak to nie je koniec sveta. Práve naopak, skúsme si z toho zobrať to dobré a ja strašne ďakujem tomu, že je to smiešné, z tomu, že skleróza vstúpila do môjho života, lebo všetko zmenila a zmenila môj pohľad na svet, zmenila môj pohľad na to, čo je dôležité, na priority, zmenila moje stravovacie návyky, moje absolútne každý element môjho života. A žijem život, ktorý je skvelý. Neviem, čo by bolo, keby bolo, ale ja som absolútne spokojný. A verím, že môžem žiť plnohodnotný život a že budem žiť plnohodnotný život. OK, nechcem sa do toho dostávať nejak hlbšie, ale hej, žite zo dňa na deň a každý nový challenge berte pozitívne. A bude to super. Pokus omyl, držím palce každému a ďakujem, že ste si pozreli tento príspevok. Dúfam, že vás nenudím. Pascal, povedz ahoj. Čauky.